Čaute kamaráti, kamarátky, ja som Ondrej a ja som sa rozhodol, že tento kanál Vstanem z mŕtvych. Hej, ja som sa dlho neozýval, ako ste si všimli, ani David, ani nikto iný. Z mojej strany preto, že som si kontroloval DNA, hej, som si čekoval závetnice, či náhodou sa tam nenachádza nejaký démon, že či tie videá nerobím len preto, aby som sa chcel stať slávny, alebo aby som sa napríklad chcel vyvyšovať nad ostatnými, hej, nejakými mudrostičkami. No a keďže to celé prešlo kontrolou, tak môžem zodpovedne prehlásiť, že to robím preto, že je to moje poslanie, hej. Zistil som to aj tak, že keď to robím, tak sa cítim šťastný, hej, pretože viem, pre koho to robím, robím to pre vás, vy ste moja komunita. Viem, kto som. To je taká zaujímavá vec, hej, že keď tak skontroluje človek svoje DNA, vstúpi si do histórie toho, čo všetko zažil, čo všetko spoznal, odkiaľ prichádza, no, aké sú jeho zážitky, skúsenosti a všetko to spolu, keď si tak človek uvedomí, tak vlastne zistí, že kto je, hej. A teraz, keď už vlastne viem, kto som, viem, pre koho robím, tak viem aj čo, hej. A to je vlastne to, čo vy potrebujete počuť a to je, že tento kanál, kamaráti, kamarátky, vstáva z mŕtvych, hej. A to sa môže zdať, hej, že to je také ako keby nejaké kvetnaté reči, ale teraz sledujte, hej, že čo sa bude diať. Pretože ja som sa rozhodol, že budeme dávať odpovede nielen na vaše otázky, ale na otázky, ktoré ešte nikto nevyslovil. Takže keby ja som náhodou nevedel odpoveď, tak si pozveme aj nášho vedúceho do show, pána Davida Vendela. No každopádne, komunita je funkčná vtedy, keď je nielen virtuálna, hej, keď je aj fyzická. Takže ja by som chcel takisto pozvať všetkých ľudí, ktorí majú radi zdravý životný štýl, aby proste sa prihlásili a išli na kyslík. Tak ako ja dneska, hej, na jahodnej som sa vybral a hneď mi zabavilo. Takže, kamaráti, kamarátky, verím, že vás toto video aspoň trošku pobavilo, lebo začína krásne babie leto a to je ten najlepší moment, keď naštartovať motory, hej, naštartovať celý ten hormonálny systém, aby potom dokázal fungovať, hej, naštartovaný, aj keď už vlastne bude väčší chlad, menej svetla a tak ďalej. Proste už to poznáte, hej, proste klasická jesenná výzva, takže choďte na to a zdieľajte s nami v komentároch. Čo ste dneska fajne urobili pre svoje zdravie, preto aby ste sa cítili šťastní a boli užitoční svojej komunite. Teším sa, ahojte.